No čauko, povedali by ste si, že ideme si rozobrať live arénu, aké piky sa tam dajú používať a čo je tam najlepšie a bla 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 bla, ako to, že si dvakrát prehral, ako to, že si dvakrát vyhral proti tomu istému superovi. Nie, na toto sa dneska nejdeme pozrieť. Dneska sa ideme pozrieť na čo? No preca na plat žáhnol z pondelka, jo, pomeň na to. Hneď prvý fight som išiel proti Speed Teamu a Speed Team znamená jediné BM s Rotosíkom, rýchlo si to vyhrať. Tento platpuš. Uh, nepozeral som si ho potom ako som ho odohral, už si ho popravde ani príliš nepamätám, natáčam to teraz vo štvrtok, um, ale čo si pamätám je, že ten platpuš bol dosť zaujímavý. Išiel som tam um, párkrát aj bomba týmy um, a tohto rotosa, to sa neviem, či som tam išiel niečo iné, ale, ale odvážil som sa ísť aj s bombami, takže um, bolo to také zaujímavejšie. Um, inak je to koľko toto akurát sa tuším presúvam na vecko Klasický. Hm. klasicky Hop. jo nejakých 5 bodov odplat koľko tam bolo 10 minút 30 dokonca a idem proti Georgidovi uh, speed team so Sifi arbiterkou Georgid je špeciálne alebo luska, či keď chcete je špeciálny v tom, že on dokáže dávať damage aj cez stone skin, takže je to také všelijaké. Každopádne ja som tam išiel s UDKčkom, takže som vedel, že keď tak by zabil jeho, čiže to není už niečo potom také strašné. Tuto som za UDK mal na manuál dať aj jednotku, ale tak viac menej je to jedno. Bude to rýchly, 31 sekundový fight, takže úplná čo pohodinda. Prvé dva fight, prvé dva týmy hneď zrefrešujú, tie sa málo bodov som zobral, ale tak však čo narobí človek. Tuto inak sú strašne potom už zdlhavé týmy veľa force champov, je tam aj UDK, takže není to úplne Um, niečo totálne easy pre mňa. 9 minút 30, dokonca um, jeden bod od platinky, takže akurát, uh, akurát celkom pohodička. Neviem prečo zrovna proti tomu by som chcel ísť, Ešte, že som proti tomu nešiel, trvalo by to dlho. Inak, um, na čo som si až tak zase nedával pozor a možno by som uh, lepšie spravil, keby som dával, je level tých oponentov. tu vidíte, že napríklad ten horný má celkom dosť neprijemný tím, ale je to level 90. Takže dosť možno by bol slabúčky. Tuto idem proti Mortu, Pition, Ursuga a Lily. Zobral som tam bombový tým. A povedal som si, že proste tam Pition nebude mať redy uh, túto. Čo Čerd nechtel. Uh, Astralid dostala ovcu, keď dávala um, bomby. To znamená, že dostávajú menší damage. Hej, normálne by dostal Pityon do Stone Skinu 137 tisíc uh, damage, tak to dostal iba 95 tisíc by Lily, dostala 2x57 tisíc či koľko, dostala 2x38, ak sa nemýlim. Takže um, aj takéto maličkosti vedia rozhodnúť, že tá, tá Astralid ako keby prišla o ten buff a, a v tom momente um, tie, ostatné, tie ostatné bomby už nedávali taký damage. Um, čiže toto som um, asi lívol, predpokladám. Tuto som ešte vyskúšal, že či to náhodou nedám, myslím. Neviem, prečo by som toto ešte skúšal. Toto musím lívnuť. Akože nádej umiera posledná, ale tento tým som presne tak mal lívnuť. Um, čiže som prehral? Hm. Bomby takzvané nevyšli. Keď sa na ten tým pozriete, tak uh, tamto hneď, uh, hneď vidno, že... Um, že budú mať asi ten bolster set, čo mám napríklad aj ja. A tuto som spravil to, čo som uh, pred chvíľou vám povedal, že som išiel proti týmu, um, ktorý na prvý pohľad vyzerá byť celkom um, ťažký na zdolanie, ale uh, práve to, že je iba level 90, tak, uh, tak ma nabudilo na to, že poďme to predsa len proti nemu skúsiť. A hneď ste videli, že ten Uko reálne nemal ani 65 000 HP. Čo je extrémne málo. Proste Uko by mal mať ďaleko viac. Um, teraz sa mi podarí zabiť Nekreta. Bam. Yes sir. Teraz ani neviem, koho skúsim zabiť. a ah, Pitiona. Yes, pretože pition má ready revive. Um, Uko revive ready má, ale bol slípnutý. Inak to trvá už minútu, čiže není to akože úplne ideálka, ale není to ani nič strašné. Tuto bolo šťastie, že ten Uko uh, mal prioritu na dvojke asi, um, a, a tým pádom neoživil tých svojich spojencov. Jesr, udk skoro zabil normálne toho Hefraka. Ale minúta 20, akože tento fight uh, predsa nebol teda až taký rýchly, ako by som chcel. Uh, čo inak by podľa mňa mali v rejde zmeniť, je, že Rotos, keď A3 zabije uh, hoci koho, niekoho proste, tak uh, mu to nedá extra kolo, keď je to ovca. Čo podľa mňa by mu to jednoznačne extra kolo malo dať. Dajte vedieť, takže čo si myslíte vy, ale podľa mňa, keď zabijete ovcu tak sa to ráda, ako keby zabijete čempa, neviem. Aha, teraz som si spomenul aj, že uh, príde aj taká celkom vtipná udalosť, tak uh, môžete, môžete trikrát hádať, že čo sa stane počas tohto resetu. Bam, tuto rondička, či rondička, trundička dala uh, môjmu rotosovi stan, takže nezautočila druhýkrát neskutočne dlho to trvá, kým ide na kolo, ale keď už ide, tak spraví svoje. BM už sú mŕtvi, stačí, stačí, zabiť Kimi a už to bude iba formalitka. V momente, ako je arbiterka mŕtva, ako je Trunda mŕtva, tak už nemá šancu na to vyhrať. Tuto už iba, ako hovorím, treba zabiť tu Kimi, lebo tá chodí strašne často na kolo a zbytočne to predlžuje. BM a už sú mŕtvi. 45 sekundový fight, takže akože pohodička. Takéto fajty bereme za plus 8 bodov. Zase som nejakých 8 bodov odplat, 5 minút do konca, takže celkom, celkom pohodička. Toho NA leader by som aj teoreticky išiel. Neviem, či ho náhodou aj nepojdem s bombami. Yes, sir. Som sa... Keby, keby, toto vám mám akože vysvetliť. Ja som si povedal, že aj keby je rýchlejší ako ja, tak tá jeho trunda, ani ten, oni, uh, ani ten oný, neviem, jak sa volá, Joffre, tak, uh, tak by pravdepodobne aj tak nešli skôr ako ja. Hej, že arbiterka by rýchlejšia mohla byť, ale nedávalo by to zmysel, že tí ostatní by mali 320 speed alebo koľko. Takže som si povedal, že proste, aj keby ma rýchlejšiu arbiterku, tak ja budem mať rýchlejších tých ďalších a katnem ho. A, a let's go. Bombičky na Mitralu, spredík a bam! Dovidenia! Pekné sviatky, 9 sekúnd, jakoby nic, plus 10 bodov, 4,215, 4 minúty, 40 dokonca. Tak ja som sa dal vyššie a vy ste ten čas aj tak nevideli. Uletík, som si normálne, že uletel. Toto je extrémne jednoduchý tým, um, aspoň pre mňa. Toto je takzvaná iba čisto formalitka, akorát ide o to, že či ten roto zabije tú arbiterku na prvý pokus, alebo je bude musieť niečo ubrať a až potom presne tak. Čiže tuto, tuto, ste to videli, on ubral strašne veľa toho shieldu, plus je ubral trošku HP a potom ešte ten shield ho ako keby tú arbiterku dohyloval kvôli tomu, že to bol Brogneo shield. Je stra arbiterka mŕtva, takže teraz už zase je to proste iba formalita, pretože už nemajú revive. Keď im zabijeme toho šalata, tak už nebudú ani uberať a budú tam iba dvaja um, support shieldery, ktorí um, to už budú iba sa snažiť čo najviac zdržovať. Takže teraz BAM, toto by som mal zabiť toho, toho Brognyho. A ideálne by to malo byť pod jednu minútu. Takže už by to malo trvať iba chvíľku. Pam, pam, pam. Tuto tuším vypnem auto. Schválne, či si to dobre pamätám. Tak nie, nevypol som auto. Myslel som si, že tam pôjde už A3 do tej mitraly. A... A trojka nešla. Jo. A minúta 12, takže celkom pohoda. Um, som v nejakých 5 bodov vnútri, takže pohodička. Tuto vidím, že nemá žiadného hrdinu, ktorý by klencoval, takže som si povedal, že zase idú bomby. Um, všetko to pôjde na, na UDK, -čko. stačilo, že by, by sme boli rýchlejšie ako tá, um, ako tá Sify. Celé, celé, to bolo o tom, aby sme boli rýchlejšie ako tá Sify. Tá Sify um, dostala Dvakrát 57 tisíc a prežila. Ale um, stačilo to na to, aby sme zabili aj tých ostatných. A potom um, tam mám toho Candyho, ktorý je práve taká tá dorážačka. Tuto hneď level 89. Sice je tam Leo, Hegemon a Warlord, hej, že na prvý pohľad to môže vyzerať zložito alebo niečo. Ale je, je to level 89, takže um, on girovo nebude nejaký úžasný. Takže som si povedal, že BM, ideme to vyskúšať. Hopa. Tuto, Toto akože bolo takzvané aj smola, aj šťastie. Um, išiel som po uh, arbiterke, ktorej som nechal úplne, že máličko, ale Rotos si dal extra kolo. Takže bolo tam aj to šťastie, aj tá smola. Tuto extra kolo dostal Rotos. BM, zabijeme Varlorda, dorazíme leva a hegemon je už iba formalitka zase, hej, 40 sekundový alebo koľko, 43. 42 sekundový fight, úplná pohodin, dá sme nejakých 10-15 bodov v plat, minúta 35 do konca a pozerajte, pozerajte, čo teraz tu ja objavím. Rozmýšľam, že by som išiel ten prvý. A pozerajte, pozerajte. Vidím, že Pityon Ursuga, UDKčko Taras. Ty kokos, to by som aj mohol ísť, nie? A potom, že... Á, isto to pôjdem, same ovce. Chlapci a devčata, to bol Tarhy. Chlapci a devčata, ja som skoro išiel na Tarhyho a až potom, keď som si to znova išiel pozrieť ten tým aj takto ako keby zvonka, tak som si všimol, že to je Tarhy. Um, ten tým by som reálne nedal, lebo jednak, že tam má bolster set na Ursuge, čiže by moje bomby neubrali dostatočný damage. A druhá vec je, že má Pythiona v Untouchable sete, takisto ako aj ja, um, takže by klencel tie bomby, takže dobré, že som proti nemu nešiel. <laughs> Tuto idem proti Rotosovi. Uh, ostávala tam minúta 20 do konca, alebo koľko, tak som si povedal, že toto by som teoreticky mohol vyhrať s udk proti Rotosovi. Um, jediné, čo musím spraviť, uh, ísť na kolo ako keby um, dokým tá, tá, jeho Lily nebude mať zhodený stone skin a potom už môžem zabiť obidve reviverky a bude to pohodička. Našťastie tá jeho Syfy používa dvojku plus tá jeho Lily je rýchlejšia ako moja takže celkom rýchlo stratila ten stone skin. Teraz môj Rotos má jednu prácu a to je zabiť Lily a plus zabiť aj Syfy. Bam! Lily mŕtva, 150 tisíc, to je inak akože extrémiček, ale Sify má viac tanky a tu sa nám nepodarilo zabiť. Resistla ešte k tomu aj UDKčko, že ona teraz um, oživí Lily, čo je škoda. Ale tak, čo narobíš? Asi nič. Bam, teraz ideálne Rotos niekoho zabije, ostáva už iba takých 20 sekúnd do, do reštartu, cca. Teraz znova slípneme tu Lily, čo je úplná nádhera, normálne, že je akože totálna krása, úplný extrém, jak sa vraví. Lily a doplná, ale Rotos by mal mať redy a trojku a Rotos, keď má redy a trojku, tak to znamená, že... Jako? 100 tisíc, lebo nemal teraz increase tak, takže ubral trošku menej, um... Tuto sa ubrali tomu Rotosovi inak popravde celkom čudne THP by som povedal. Neubral mu to ani tú polovicu. Čo sa mi úplne akože nechce veriť, ale tak um, dajme tomu. Tuto slípujeme vytýrku. Nech, uh, nech môžeme vybaviť Rotosa. Jesr. Hopa. není furt ešte mrtvý, Ale teraz ho môj Roto zabije sú to až 2 minuty fight, takže reálne nejakých 30 sekúnd, dajme tomu, už je, už je 10 hodín, už je po resete. Ale sem tam sa stane, že ten reset trvá trošku dlhšie a schválne si aj vy, či si myslíte, že sa to stalo aj teraz, lebo mne to tie body reálne pripočítalo. Uh, 41 som mal aj predtým, v platine som bol aj predtým, ako som ako keby sa sem dostal, ale normálne mi to pripočítalo body. Um, Inokedy, keď som po resete vyhral, Um, tak väčšinou mi to už pripočítalo body do ako keby nového týždňa. Čiže z tých 3220 som dajme tomu dostal. Ale tuto, tuto mi to pripočítalo body ešte do tej platiny. Vidíte, tam som to ešte aj videl, že tam bola ešte tá platina a tuto už mám rovno aj resetnutý. Skončil som v platine a skončil som na pam, pam, pam. 388 miesto. Um, podľa mňa celkom pohodička. Prehral som jeden fight vo a pozrime sa, že koľko som prehral v devke. Devke som prehral 2, ale Tomo z Československého stáda, hej, CZSK, má porazil až po resete, hej, nerátalo sa to vidieť, tu je minus 20 bodov a jemu to dalo na 3220 bodov, presne tak, ako som hovoril. Um, jediný, čo ma počas resetu porazil, je LDL Magier s úžasnou vo ikonkou alebo avatarom, a porazil ma s hnusným týmom, s Nekretom a Turvoldom, čo je akože úplná prasačina, totálny, totálny hnus nechutný. Ale teda v podstate iba jedna prehra v, v devke, čo je, poral by som, akože nadpomery. Fakt akože veľká, veľká pohodička. Inak plus 4 ronda s 6 blessingom celkom ulet. Um, tých fajtov som dal celkom dosť podľa mňa. Uh, boli tam aj pomalšie, boli tam aj rýchlejšie, ale celkovo som s tým viac menej spokojný. Toto je moja devka, môžete si ju pozrieť aj, uh, aj čo sa týka statov. Um, Sifi, Lily, Rotos a UDKčko, vidíte tam aj priority, vidíte tam uh, tie staty a myslím, že v rýchlosti ich ukážem ešte aj v túto. Čiže keď si chcete pozrieť tie staty, tak si to proste, um, proste a jednoducho na chvíľu pauznite. Ja tu popreklikávam tých hrdinov. Sifinka. V podstate nikoho, nikoho som nejako výrazne nemenil. Um, ale, ale niekto tam asi pridane, čo si má. Myslím, že napríklad tá Astralid je rýchlejšia. Arbiterka zmenená asi není. Rotus je možno kúsok silnejší, už ani neviem. udk som asi nemenil vôbec. Proste veľké HP, veľký def, 0 speed vizíra som určite nemenil a to je všetko to je všetko priatelia takže toto by bol platpuš. ako hovorím to bol push 17 bol to môj 23 platfinish keby ste chceli vedieť tak tárhy mu sa do platiny dostať nepodarilo takže stal 23 k6 a jesr, uh, chcel by som už natočiť nejaké video k tej live arene, ale musím sa priznať, že drvivú väčšinu súbojov um, tam proste klikám to najlepšie, ako keby čo mám. A to je Candy, Hefra, Candy Hefrak, um, Roto, sify a Lily. Niekedy tam dám Hegemona, keď idú proti mne speed tímy, niekedy tam dám UDK, keď oponent má Hegemona, teda Hegemona a Rotosa ale vo všeobecnosti väčšinu, keď tam proti mne dajú proste um, príliš silných čempov, tak, žiaľ ja proste akože prehrám. Um, uvidím, no, že či sa mi podarí vymyslieť niečo zaujímavejšie. Schválne dajte vedieť, že čo si o tej live arene myslíte vy. Mňa to akože baví dosť, ale um, málo kedy si nájdem ten uh, čas, že akurát sa tam proste o tej desiatej to začnem hrať, alebo že Uh, do tej 6. večer že stihnem proste odohrať nejaké fajty ráno som odohral za celý čas čo to funguje asi 5 fajtov takže ráno absolútne neprichádza do uvahy a, a ešte ukážem taký, taký môj mini súboj s Tarhým lebo sme sa chytili v Tagare na turnamente a tam sme má o nejakých 1400 bodov menej takže keď prehrá, tak um, jo minimálne pozýva na, večeri, na večeru v Bratislave, akože je to tak proste tam, tam sa nedá nič cesto, cesta nevedie takže to by bolo to a držím vám palce, držte palce vy mne, nedám tento rok normé ešte aspoň 10 plat pušov, e, respektíve plat a, a, niekedy by mohla procnúť zase top 100, -ka. to je iba bombička jo, čau.